Ahojte, dnes mám pre vás fotografie Bratislavy. Mám dve historické fotografie a dve moderné fotografie. Dve staré fotografie a dve nové fotografie. Tak, toto je historická fotografia, stará fotografia. Táto fotografia je z roku 1930. A čo je na fotografii? Čo vidíme? Vidíme domy. Toto je dom a toto sú domy. Tento dom je úzky. Hej, dom je veľmi úzky a tento dom je veľmi starý, je historický. Je to rokokový dom. Rokokový dom, to znamená, že štýl architektúry je rokoko. A tento dom, tento rokokový dom sa volá dom u dobrého pastiera. Pastier, toto je pastier, hej? Toto je ovca, ovca robí B a toto je pastier, hej? Muž má ovcu, to je pastier. No a dom sa volá dom u dobrého pastiera. To je meno domu. Tak, dom u dobrého pastiera, aj tu sú domy. A tu je kostol. A kostol má vežu. Toto je veža. Dobre, tak, je tu veľa domov, jeden kostol a sú tu ľudia. Aha, toto sú ľudia. Tu je človek, tu je človek, tu je človek. Je tu veľa ľudí. A sú tu deti. Deti sú malí ľudia. Toto je dieťa. A tu sú dve deti. No, tak je tu veľa domov, veľa ľudí a jeden kostol. Tak, a teraz moderná fotografia. Toto je moderná fotografia. Čo vidíme? Vidíme dom, dom u dobrého pastiera. Dom u dobrého pastiera je žltý. Žltá je farba. A historická fotografia bola čierno-biela, ale moderná fotografia je farebná. Tak vidíme, že dom je žltý. Tak, aj tu sú domy, ale nie je tu kostol. Na historickej fotografii bol kostol, ale tu nie je kostol. Tak, čo vidíme? Čo je toto? Židovská ulica. Toto je ulica a ulica sa volá Židovská ulica. To je meno ulice. Tak, Židovská ulica. Tu sú schody. Aj tu sú schody. Tu je tráva. Zelená tráva. Tu je odpadkový kôš. Dva odpadkové koše. Aha, jeden čierny a jeden zelený. Dva odpadkové koše. Prečo dva? Lebo
recyklujeme, separujeme odpad, tak máme dva odpadkové koše. Jeden čierny kôš je na komunálny odpad a zelený kôš je na recyklovateľný odpad. Tak, dva odpadkové koše. A toto je dom a na dome sú grafity. Aha, tu sú grafity. Zaujímavé. A tu je lampa. Toto je lampa. A tento dom je múzeum. Aha, múzeum. A aj dom u dobrého pastiera je múzeum. Áno, tento dom je múzeum, aj tento dom je múzeum. Ale aké múzeum je v tomto dome? Je tam múzeum hodín. Toto sú hodiny a dom u dobrého pastiera je múzeum hodín. Sú tam historické hodiny. Aha. Mestské múzeum v Bratislave a je to múzeum hodín. Tu sú hodiny. Dobre. Ďalšia fotografia. Toto je historická fotografia. A táto fotografia je z roku 1959. Tak, čo je to? Je to dom, veľký dom, áno. A zimný štadión. Čo je zimný štadión? No, štadión, toto je štadión. Napríklad futbalový štadión, hokejový štadión, basketbalový štadión. Na štadióne sa hrá šport, športový štadión. A čo je zimný štadión? Zima je december, január, február, hej, zima. A zimné športy sú športy, ktoré sa hrajú v zime. Hej, napríklad hokej je zimný šport. Futbal nie je zimný šport, ale hokej je zimný šport. A zimný štadión je štadión na zimné športy. Napríklad hokej. A hokej je veľmi populárny šport na Slovensku. Dobre, tak toto je zimný štadión. Tu je auto. Tu sú koľajnice. A teraz moderná fotografia. Toto je moderná fotografia a toto je zimný štadión. Ale wow! Zimný štadión mal veľkú rekonštrukciu. Totálnu rekonštrukciu. Je nový, moderný, pekný, veľký. Tak. Toto je nový, moderný zimný štadión. Tu sú auta, tu je lampa, toto sú ľudia a zimný štadión sa volá Zimný štadión Ondreja Nepelu. To je meno štadiónu. Zimný štadión Ondreja Nepelu. Kto je Ondrej Nepela? Toto je Ondrej Nepela. Ondrej Nepela je krasokorčuliar. Nie je hokejista, je krasokorčuliar.
Korčule, toto sú korčule. Ondrej Nepela má korčule. Hej, toto je korčula. A Ondrej Nepela je krasokorčuliar. Krasokorčuliar korčuluje veľmi pekne, elegantne, tancuje na korčuliach. A Ondrej Nepela bol veľmi, veľmi dobrý krasokorčuliar a korčuľoval na olympiáde a v roku 1972 Ondrej Nepela na olympiáde vyhral zlatú medailu. Hej, zlatá medaila je prvé miesto. Tak Ondrej Nepela bol fantastický krasokorčuliar. A štadión sa volá Štadión Ondreja Nepelu. Tak, a toto je vnútri v štadióne, dnu v štadióne, v interiéri štadióna a vidíme hokejistov. Tu sú hokejisti a hokejisti hrajú hokej. A tu sú ľudia a ľudia pozerajú hokej, lebo na Slovensku je hokej veľmi populárny šport. Tak, tu sú ľudia a štadión Ondreja Nepelu je veľký. Štadión má kapacitu asi 10 000 ľudí. Aha, tu je 10 000 ľudí, lebo hokej je populárny. Dobre, to je všetko. Čaute.